Čaute ľudia pri mojom novom videjku aj s Tučaňou. Áno! A dneska... Bum. A my chvíľu sme grindili, ešte nemáme úplne to, čo sme chceli. Ja som vyhral v kasíne 3-krát alebo 4-krát jackpot. Ale akože potom som zase išiel do kasína a ja som pregamblil 8000, takže nemám úplne toľko peniazí, ako by som mal mať. Už máme všetko, skoro všetko, nie že všetko, skoro všetko. Celý tento, ja som debil. Uptown, skoro celý, okrem tejto a tohto. Suburbia, všetci. Docks, všetci. Tam idem do kasína. A on ide do kasína. Tu všetci, všade všetci. Toto je moja dodávka. Napísal som tam, že zadarmo cukríky. Zadarmo cukríky. Zadarmo cukríky! Trošku som niečo zase zmenil, akože s mikrofónom, nie že zmenil, ale otestoval som takú vec teraz. Teraz máme na pláne v tomto videu, musíme level mať, viete jaký? Enforcer, Enforcer, alebo jaký to je Enforcer asi. Enforcer. No teraz... Niečo moc akože dobré. Potrebujeme rank Enforcer, aby sme si mohli kúpiť Cauldron, aby sme mohli robiť kokainos. A keby ste nevedeli, tak my už máme shrooms, a.k.a. hríbiky. A to som predtým hovoril, ne? A to nepočuli. A ináč ja som si teraz uvedomil, že my furt My sme furt nezačali túto mixing mániu, ani, a toto až potom, ale kúpili sme aj biznis, ktorý nám pekne money laundruje, ale idem si kúpiť revolver. A kde mám revolver? Nemal som ho teraz náhodou pred chvíľou v inventári? Nemal, tylko pojebne. Podľa mňa bude ešte, toto koľkatý 5. diel, podľa mňa bude ešte 6. Možno 7. Ale 6. bude, lebo toto nedáme v tomto videu. Ja mám čik boom, šakalaka. Ja mám 2000 u seba, to sa mi nezdá. Ja mám 2200. Ne, a Teraz sa ideme zaoberať hovadinami. Vidíte, aký som vysmátý. Som si dal štrumsky lakafúrsky. Ale... Nerobiť ryby. Ľudia. Tak si tam strelilo, videl si? Čo? Ale kamo mi to minus dal peniaze. A čo sa ti stalo? Ja som odletel tak kde mimo. Ale jak? Zober si tie zbranie, okej? A zober si... Ale jak si mohol vyleteť? No, bo ja som bol na skateboarde. A ja som nechcel dať točil a ty si rovno dal bomby. Ne. Som skoro zomrel. No, revolver je dobrá zbraň, akože. A hej. Ne, Tóno! Čo už nám drbe? Fakt nám už drbe? To čo robíte? Ne. 12 seconds later. Vidíte, aký som profesionál. Ja si prídem. Určite. Teraz sem idem, dám sem toto, dám, áno. Čo sa stane, keď tejto pani strelím do ryti? Whoa, what the hell? Oh my God, no way! Ruky, On sa nebojí. Ruky, ľudia, potom som grindil XPčka, akože na policajtoch. A takže ja vám to zrýchlim 100 speed. Oh my god! Ktorý bude robiť hríby,
ktorý bude aj zabalovať. A to je všetko. Ktorý bude zabalovať? Áno, aj ktorý bude robiť hríby. OK. Takže ten, ktorý bude zabalovať a ten, ktorý bude robiť hríby. Áno. Potom som nastával tých zamestnancov a potom som dával free samples a grindil som XPčka. Takže vám to zrýchlim na 100 speed. Zase. Ale dáš prosím ťa 200 na účet. Prosím. Prosím ťa. Prosím. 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 Dostaneš nič. Prosím, veď ideme kúpiť nový dom. OK, ale ja budem bývať v tom, kde bývam. Prečo si zobral 200? Prečo si zobral 200? Máš ty 500. Díky. Ľudia, teraz ideme kúpiť barn. Ideme kúpiť barn. Čau, ujček, ideme kúpiť barn. Oh shit, ľudia, máme barn. Takže ľudia, toto je koniec tohto videa. Kúpili sme ten červený dom, veľký barn, akože farmársky dom. Zistili sme, že akože toto grindenie bude o ničom a hlavne zajtra mám školu, musím sa pripraviť a tak no. Však je tak, nemáme aj toľko času grindiť. A naozaj o ničom toto je celkom, lebo nemali sme aj nič také robiť, hlavne ja, lebo ja som musel grindovať. A jeden deň som bol AFK, lebo som si musel trošku niečo v izbe robiť. A to tak všetko. Takže ľudia, lúčime sa s vami. Čaute! Woohoo!